Narodil som sa v Nitre v roku 1951, teda dá sa povedať, že v čase najkrútejšej totality, ktorá bola v tom čase na Slovensku. Samozrejme, že obdobie týchto prvých rokov si pamätám jedine z rozprávania rodičov. Otec bol lekár, ktorý nemohol byť vo vedúcej funkcii, pretože sa netajil tým, že je veriaci, že navštevuje bohoslúžby a teda verí v Boha. Matka najprv neučila vôbec, potom neskôr začala učiť hudobnú výchovu. Mal som dvoch bratov, teda vyrastali sme v takéto päťčlennej rodine. Problém mal môj starší brat, ktorý v tom období bol taký zanietený ministrant a chodieval ráno do kostola, kde ministroval. Keď končil 9. triedu a prihlásil sa, že chce ísť na gymnázium, dostal sa tam, ale neskôr sme sa dozvedeli, keď prišlo obdobie Dubčekovho uvoľnenia v Československu, tak sme sa dozvedeli, mu to ukázali posudok, ktorý mu napísala triedna učiteľka zo základnej školy a znel asi takto: je silno nábožensky zaťažený, nehodí sa na štúdium na gymnáziu, iba za učňa. Keď sme boli na vojenskej príprave, na sústredení, boli sme v lokalite, kde boli aj sovietské vojska, ktoré boli rozmiestnené na Slovensku. A jedného pekného dňa nás dali nastúpiť, prišli tam nejakí sovietskí vysokí dôstojníci, doviedli do vojakov, my sme všetci museli nastúpiť a oni chodili okolo nás a ukazovali takto. Ukázali troch ľudí, boli to údajne teda ľudia, ktorí mali Biblie v ruštine a išli to ponúkať tým sovietským vojakom. Prišlo sa na to, tak samozrejme skončili na tom sústredení a dodatočne som sa dozvedel, že boli vylúčení. Vtedy bola veľká núdza o náboženskú literatúru. Nikto vlastne nesmelo sa tu nič vydávať, čo nebolo schválené. Vedeli sme o tom, kde sú centra, a teda striko nám ich vďačne ukázal, kde sú slovenské knihy náboženské. Tak sme si niečo nabalili do kufra, auta, ešte sme to sledovali tak, aby to nebolo niečo politické, z čoho by sa dalo takto usudzovať. Samozrejme, keď sme išli cez hranice, nám to zhabali, poslali to do Nitry, bol som predvolaný na štátnu bezpečnosť a bolo mi opäť zarazené, aby som vycestoval. Nesmel som potom až do 89. vlastne opustiť republiku smerom na západ. Hovoril som o tom vypočúvaní na EŠTB, zavolali ma tam, dodnes mám v záznamoch, že som bol kandidát tajnej spolupráce, to znamená, že ma chceli získať pre spoluprácu so štátnou bezpečnosťou. Odmietol som to, dostal som skvelú ponuku v úvodzovkách, že môže vycestovať do Švajčiarska na 2 roky ako výskumný pracovník. Nič iné odo mňa nechcú, len aby som podával správy o tom, o tých slovenských spolkoch emigrantských, ktorých strico pôsobil. Keď som to odmietol, tak potom ma preklasifikovali a dodnes v zväzkoch EŠTB mám napísané, že som nepriateľská osoba, čo mi slúži, myslím, už dnes k úcti.